Na aute nie sú žiadne hrdze. Šasy je vo výbornom stave. A strašne malo najazdené. Výlez na strechu, ktorá je pochôdzna. Nosíš na 4 bicykle. To je vstup pre čistenie vecka, Tedford. Táto kartuša sa vytiahne vonku. Tu je úložný priestor v spodnej časti vozidla. To znamená, dajú sa sem vložiť na šírku auta viac ako 2 metre lyže alebo čokoľvek v tejto výške, asi 25 cm. Tu je výpust na užitkovú vodu aj na odpadovú vodu. Na celom aute, napriek tomu, že je z roku 2004, je zaujímavé to, že všetky háčiky, trebárs ako tento, všetky kľúčky na dverách, nie je tu nič zlomené, ani jediný háčik, ani jedna drobnosť nie je poškodená. Toto je výfuk strumy z kúrenia a zohrievania vody. Tu je možnosť napojiť sa v kempe na elektrinu. Tu je naplňací uzáver pre užitkovú vodu. V tejto časti je opäť úložný priestor, respektíve je tu priestor pre batériu. Dá sa doplniť viacero batérií, aby mal človek, keď je úplne mimo civilizáciu, prúd na dlhšiu dobu. To znamená, že sem vojdu ešte minimálne 200 a 100 Ah batérie. Tu sú uložené propan-butanové fľaše. Sú 2 kusy, to znamená, keď sa vám jedna minie, máte ešte druhú. Ďalší úložný priestor. Tento priestor je dosiahnuteľný znútra, spod sedačky tohto vozidla. Toto je teplovzdušné kúrenie, ktoré sa tam dá vidieť. Toto je rozťahovacia posteľ, to znamená, že je možné ju roztiahnuť. Stolík sa stiahne dole a nad neho sa vytiahne táto ľavá pohovka. Takže tu vznikne priestor pre dvoch dospelých ľudí alebo pre niekoľko detí. Stôl v rozloženom stave. Predné sedatka sú otáčavé, to znamená, že je možné sa otočiť dozadu. Auto má najazdené 72 000 km. Rádio, všetky polohy, všetky páčky fungujú. Nič nie je pokazené. CD prehrávač. Celkom dobré audio tu je. Toto je pozícia pre spanie. Sedačky sú zložené. Posteľ je stiahnutá z hora dole. O rozmere 190 x 140 cm v najširšom mieste. Televízia na 12 V, ktorá je pripojená pomocou satelitu, ktorý je hore na streche. Má unikátnu schopnosť nastaviť sa automaticky na požadovanú družicu. Sprchovací kút. Okno so sieťkou, umývadlo s batériou. Tedford toaleta. Vľavo dole je teplovzdušné vykurovanie aj pre túto miestnosť. 3 horáky na varenie. Dres s teplou vodou a pakovou batériou. Mikrovlnka AEG. Chladnička s mrazničkou na 12, 230 V a tiež na plyn štartovacej batérie, ktorú je možné spínačom pripojiť pre potreby osvetlenia vozidla. Stav druhého setu batérií, aktuálny odber minus 11 A. Stav vody, to znamená 75% zo 120 litrovej nádrže ešte k dispozícii, v nádrži pre odpadovú vodu 0%. Možno centrálne odpojiť všetky 12V spotrebiče. Teplovzdušné vykurovanie, aktuálne v polohe vypnuté. Poloha 40 stupňov boiler v lete, bez vykurovania vozidla, 60 stupňov boiler. Čisto vykurovanie vozidla a vykurovanie vozidla plus 60 stupňov boiler. Celý systém je automatický s prepadovým ventilom v prípade, že teplota dosiahne iba 8 stupňov. Automaticky sa boiler spustí voda. Tu je truma, perfektná piecka, ktorá zohrieva vodu v boileri
a taktiež vykuruje celé vozidlo. Tu sú prieduchy jednotlivé.